Takže čaute ruskí gangstri. Takže čaute ruskí gangstri. Dneska tu máme Maša Fong. A dneska tu si otestujeme túto masívnu kolbežku, revanku. A ideme. Robo, tancuj. Маша Бузбастер. Танцуй, prosím. Русский, сука, блядь, стрит. Točíš? Не si predstav. Takže monstri dneska si dáme masívny sež na tomto rádiu. Není až taký masívny. Není to masívne. No a je. Prezgamka je. No choď. No choď ty smegma. Boo. Boo. Fucking bird. Že gurt. Och, Kurt Cobain. No choď ty Cobain. Však choď Kurt Cobain. A to je strašný Cobain. Smack me. Smack my number 2. Ah. Smack my number 2. Imagine being sloppy. Čo ti jebe, Kurt Cobain? Cobain nevolá. Cobain nevolá. Čo tebe, Kurt Cobain? Čo si Kurt Cobain? Kurt Cobain. Kurt Cobain. Kurt Cobain. Tak niečo. Cold shots legendárne, čo ste mi dávali na Instagram storky. A ideme si. Není to až také energetické, Ja zabal viem, to, že nie je zabal Maša to, Fong, ale zabal to, ideme si tu dať ešte zabal nejaké to. viac pičov. Odoberte mu subscribe, on bije deti. Nedajte mu za toto follow, on bije deti. Kurt Cobain. Blast boosted Maša Fong. Oh, expert Maša Fong. 6-7. Gurt. Oh, jogurt. Jo, jogurt. A gurtová umbrella. O, gurtová umbrella. Jogurt.
Takže toto mafiánska sa pokračuje na tomto radiusi a idem si dať nejaké tričky. Dalibor Marian. Wow. No to wow. Takže ľudia, išiel som si dať veľký kles, jak ste mi takto kolol, ale nevyšlo. Dal som skeč, ale serem na to, neoplatí sa mi to, lebo pety nepetujú, bude bumbác a prevícko na les. Takže takto mi tu kolol, že barbím na bank, akože to je inteligent, lebo jak to mám dať na také malé kolobežke, ale tak idem tu dať a ešte čo si komu dám. Táš pás. Może... Takže som si dal nejaké tričky a také. Tam som dal bričko, tu som dal kýkles, tam ani. A tu braj flip. Ešte tu som dal čo všetko dal možné a možné, neviem. Poď. Wow, Dalibor Marian! Je to veľký mafián! Ľudia, ďakujeme Gizmany a Etik DTC za tento štýlový náramok, pretože mi ho dali do takého papiera a my ho tam proste poviazali v tomto, takže ďakujeme za tento tu štýlový DTC náramok. A toto kľobežko samozrejme ďakujeme. 177 eur, neviem koľko centov. Asi 177 a 80 centov stala. Ale dobre, takže ďakujeme DTC a Gizmania, thank you for watching. Takže idem robiť ďalší call kickless brie od jogurt. Call od Previčana a od Alex Menome. Kašli na to, Denis. Takže dal som si kickless brie a idem call od Robka Pervitína.
Anal sex flip. Takže, jaj! Počuj si? Takže idem skúšiť najväčšiu sračku roka. Adam Medveď main trick, super whip a skúsim super whip, double whip. Skvelé. Big finish.